Imbus number 5. Teoreticky by to išlo možno rýchlejšie s tým nástavcom. By som si to dal ako šrobovák. No, čo je to desilo. Čau. Brembo. Ale v predali. Toto musím stlačiť do nutra. Aj to zavoníme. Počkaj, Pego. Aj nejaká mazivo bol. Strekni. Mám týmto. Počkaj trošku to. Zdelení. Ten pliešok. No, nevyzerá, že by to niečo robilo. Tu to išlo dole, ne? Pozri. To špiny. Alebo odmasťovač. No veľmi slabo to ide. No. Také v kovce. No. Netreba. Ne, pozriem si tie one. Jedna druhú vytlačí. Toto som to hľadal. Nepovolíme ho, ne? Skús dať toto, nádržku. Dve tlačiť. Otvoriť nádržku. Nechcel som to, lebo potom to budem musieť zase oné to oddušňovať. Možno, že to nedokážem stlačiť a možno... Grease. Asi toto je jedno. Musím potlačiť dovnútri. Lebo to druhé sa ľahko potlačí.
Teraz to nejako roztiahnuť, aby som to dostal tam. A teraz to skúsim takto vtlačiť dovnútra cez toto obidve. Vytieklo. Presne. Ja tam nevidím, či to trafí. Ani ja to poriadne nevidím. To bolo znútra? Toto? Muselo to byť znútra. To išlo ľahučko. Takže metódu sme našli. Iba voditka. Number 5. Close. Myslíš, že nebude chýbať? Dot 4? Ne, nebude. Tam je bolo toľko, že v podstate ide von. Však ináč by to netieklo. Zatiaľ na to sere. Uvidíme. Ohni tam majú ostať zaseknuté? A už ide. Ide. Super. No pumpuj. Dobre. OK. Dozadu brzdí. Pozor, auto už tam je. Ja si myslím, že to je dobré. Carefully test drive. Okay? Okay.
Dobre. Clean rotor. Disk. Okay.